toto sa podarilo znamenite. A verím, že sa aj ostatné podarí. Teraz len musím vymyslieť spôsob, akým by povstal hnev medzi Richtárovci a bohatými Kremenákovci. To sú ľudia pyšní a v hneve ľahko vydajú svoju maržu za toho bláznivého skleničkára. Nuža Paľko si nemá potom ktorú už vziať za ženu. Iba moju Evušku. Tak len trochu jedu medzi nich. Trochu jedu a kaša bude uvarená. No čo len pre toho, Bože, netresti ma, škriatka. Pre akého škriatka? Pre akého škriatka? Pre toho Kremenákovie. Ale netárajte. A veru, nech sa prepadnem. Aj teraz tu bežalo čierne, strapaté, zavláčené kurča. Však ho všetci videli. A odkiaľ by tí Kremenákovci boli tak odrazu zbohatli? Teraz už pán Boh prestal zázraky robiť. Ale, pani Richtárka, ja vám len toľko poviem, ako prišlo, tak aj pôjde. Ale to je nemožné. Že vraj nemožné. A keď to všetci za možné a isté držia, hádam aj vy uveríte. Ale sú to pobožní ľudia. Kdeže by sa u takých škriatok vzal? Pobožný, bezbožný. Ako kto chce. To ale každý vie, že Kremenák je groš v najvyššej miere. Ten by za groš myš do pekla hnal. Tomu sú peniaze Bohom. A preto mu nebolo ťažko od čiernej sliepky vajce pod pazuchou 9 týždňov nosiť. Neumývať sa, nečesať sa, na Pána Boha nepomyslieť. Až sa mu vykotrbálil škriatok.